Máme tu FIA 128 Sport Coupé, rok výroby 1975 a z veterán klubu Staré Páro Liptovský Mikuláš, pán Ludovít Staro. A už tu máme Škoda Superbe, rok výroby 1949, z klubu historických vozidel na zvolenie a pán Miloš Krajíček, štartovné číslo 76. Zatímáme krásnej dáme, prajme šťastnú cestu. Číslo 45 pána Stanislava Matiašovského s jeho fanklubom. Java 50 Pionier, typ 555.